To nebolo od teba fér. Ale ty mi nehovor, čo je fér a čo nie. Lebo ty si si vybrala úplne dokonale. A čo je zle na Daliborovi? Je milý, je pekný, je vzdelaný, nepašuje a je zubár. Jasné, hotový princ. Aj korunku ti nasadí. Zubnu. Vieš čo? Je jediný, ktorý sa nebojí ku mne priblížiť, lebo všetci ostatní sa ma boja kvôli tebe a otcovi. Prosím? Kvôli mne a otcovi? Áno, lebo otec je policajt a môj brat... Zorkinej bande. A nemusíš sa ku mne takto správať, ja som ti nič neurobila. Ale prečo... Ty sa chováš ako malý. Prečo stále niečo... Áno, naozaj chceš kvôli jednej noci v base ohroziť celú Petrinu rodinu? Nechcem. Ale nechcem byť pre ňu stále iba na druhom mieste. Tak teda čo? Čo urobíš? Zrušíš svadbu? To som nepovedal. Ľúbiš ju? Ale úprimne. Áno, ľúbim ju. Tak potom nerozumiem, prečo ešte stále sedíš za týmto pultom. Máš pravdu, idem preč. Ja som prišiel len na nevinný drink. Tak nech to tak aj zostane. Nikdy ma nemal rád. Kašli na ňo. Kašlem.